Čauko ľudia, vítajte pri ďalšom videu a dneska je ten deň, ktorý som úplne extrémne šťastný, pretože mi prišiel ten balíček spomínaný z Intelu, čo som vám vravil, že som vyhral súťaž. Najprv prvá reakcia bola, že som vyhral iba taký ten malinký, tuto to vidíte, taký malinký USB stick, čo je vlastne počítač do nejakého HDMI portu. Lenže čo sa mi stalo, zistil som, že som vyhral aj tú hlavnú cenu. A tým je tablet Transformer Book 300TA. Dúfam, že som to povedal správne. Takže ja to už otvorím, nech to máme. Že tu máme od Intelu Compute Stick, čo je vlastne ten mini počítač. A budeme ho za chvíľku pracovať s ním. Tu je spomínaný tablet a počítač v jednom, Asus Transformer Book. Ja toto zahodím, aspoň to tam takto, vy určite vidíte takto. Je celkom veľký, takže za chvíľu ho budeme rozoberať a budeme zisťovať, čo v ňom je a tak. Ale teda, keďže sme získali dve veci, tak ideme najprv sa pozrieť na toto. Takže ja trošičku tú kameru upravím a môžeme pokračovať. Môžeme začať, máme tu Intel Compute Stick, čo je HDMI-čkový ako keby USBčko, ktoré dáte do počítača a máte to taký mini počítačik. Vidíte, že je tu USB port 2.0, slot na microSD kartu, to bude asi z druhej strany, pretože tu to nebude nič napísané. Tu sú nejaké teda tie spomínané nejaké funkcie a koľko je miestnosť, 2 GB, neviem, či to vidíte, asi hej, 2 GB ramka, Bluetooth, Wi-Fi, takže všetko to tu má a power tlačítko, takže môžeme sa do toho pozrieť. Takže ja to otvorím. Že ako prvé vidíme už spomínaný Intel Inside, teda ten mini počítač, tu je vlastne nejaký, neviem čo to je, asi chladenie, je tu malinké chladenie, takže bude jedno z toho. Naozaj sa v tom nevyznám. Tlačidlo, power tlačidlo, konektor pre nabíjanie, alebo teda na zapnutie toho, jeden USB port a micro SD karta na zväčšovanie pamäte. A už klasický konektor. Toto aj potom ten druhý, ak by ste chceli, vám ukážem, ako to teda funguje. Tu ešte v tej krabičke budú asi konektory ku tomu. Takže je tu nejaký... Na jeden rok tu mám nejaký McAfee antivírus. Tu je zase nejaká hladinka ku tomu. Tu je super HDMI. Toto je super, toto som potreboval na vlastne predĺžovačku takú HDMI port. A tu už nejaký daný konektorku buď na európsku alebo čínske, alebo ja neviem. Tu sú vlastne všetky spomínané aj anglicky a je tu aj na slovenské, takže tak k tomu dostaneme určite. No, čo by som ku tomu ešte viac povedal, je to vlastne malinký počítač do ruky, takže super vec. Oplatí sa. A niekedy, ja som to asi úplne zle dal, ale to nevadí. Dúfam, že sa mi to tam vojde. Ale hej, vojde. Ja to tu dám, potom to ešte rozbalím raz, keď už to budem používať. Poprípade, ak by ste chceli videa z tohoto aj z toho druhého a ako to funguje a tak, ja vám zatiaľ iba ukážem unboxing, takže momentálne. Takže toto je Intel Compute Stick, Asus Transformer Book. Čo dodať, čo povedať, som šťastný, takže tu je vlastne Asus záruka, reklama, teda Asus má momentálne takú akciu, že do určitého dátumu, čo je 31.12.2015 do konca tohto roku, ak si zaregistrujete svoj notebook, alebo teda toto je notebook a tablet, takže takéto zariadenie na stránke Asusu, tak vám dá 100% záruku, čiže v prípade, ak sa vám poškodí s opraveným, vrátia vám 100% cenu aj s opraveným notebookom. Takže môžeme ísť na to. Tu je samozrejme nejaká záslepka, tu si otvoríme tuto. Takže záslepku máme otvorenú, ja to otočím tak, ako to má byť a otvoríme si krabicu od Asusu.
Super, začína to pekne. Aj Asus sa pohral so spomínaným logom. Myslím, že už to bolo na jednom notebooku, ktorý som odbaloval, takže môžeme sa na to pozrieť bližšie. Snad to uvidíte. Najprv nie je až taký ľahký, ako som si teda myslel, ale to vôbec nevadí, pretože je to vlastne notebook. Takže, wow, má krásnu takú tú, také tie kružkované, ja neviem či to, aj Zenfone to majú také, to skúsim priblížiť. Neviem či to vidíte, také kružky vlastne urobené. Dobre, ideme sa pozrieť na ten Asus. Tuto máme zapínacie tlačidlo pre ovládanie hlasitosti a toto vyzerá Windows tlačítko, ktoré je vlastne aj na tablete, aj na spomínanom dokovacej stanici s klávesnicou, takže tu máme tu máme konektor pre 3 mm jack, zozadu máme napájanie pre tablet micro USBčkom, z tejto strany je to micro HDMI, čo je super, to sa mi zíde. A toto je čo? Nejaký Dejin, to ani neviem čo je, takže to budeme musieť zistiť. No a tu je z tejto strany konektor pre USB port, z prednej strany máme nič, super, voľné, nebude nám zbytočne nič zavadzať a tuto ten spomínaný druhý konektor na USB. Takže otvoríme, no, vyzerá nádherne. Ja vám to opäť, vy ma tam vidíte, dobre, nevadí. Takže klávesnica z Intel Inside Core M. Čo vám povedať niečo o špecifikáciách tohto notebooku, tabletu, pretože to je vlastne aj, takže je to niečo medzi. Môžeme si niečo povedať, to by to malo, ja to teda neviem úplne všetko naspamäť, viem, že je tam 4 napríklad 4 ramka a také, ale mohli by sme si to povedať celkovo, aby som na niečo nezabudol, takže ja si túto krabičku vezmem, tam by malo byť napísané všetky teda tie funkcie, takže je to 12,5 LED-kový LCD monitor. Intel som spomínal, že je Intel Core M. Dá sa až na neuveriteľných 2,0 GHz, takže to je super úplne. Ďalej tam máme 1 TB HDD disk, ktorý je uložený v dokovacej stanici a 64 GB SSD disk, ktorý je v tablete vlastne. Ďalej, čo by sme povedali, operačný systém je Windows 8 a také ako ostatné tie UPS a AMK, to nepotrebujeme vedieť. Takže ja som si vravel, že by som vám to aj ukázal zapnúť a tak, ale ak by ste to naozaj chceli, tak kľudne môžem, ale je to vlastne Windows klasicky, takže myslím, že by ste tam nič viac nevideli, akurát, že je to dotykové. Takže ak by ste naozaj mali záujem, tak povedzte a ja urobím ešte nejaké video s používaním týchto dvoch produktov. Veľmi, veľmi sa vám chcem poďakovať za to, ako ste sa správali, že ste mi pomohli hlavne v tejto výhre. A pri ďalšom videu asi čau. Nič viac myslím k tomu nemám čo povedať. Teda, povedať by bolo čo, ale času je málo. Vidím, že už to video natáčam vyše skoro 15 minút, takže som rád. Dobre, uvidíme sa pri ďalšom videu a určite dajte like, ak sa vám toto páčilo a ešte raz vám všetkým pekne ďakujem. Zatiaľ čau.